máš teraz niekoho? A čo to, že pani Šumanová potrebuje novú frizuru? Vyzerám ako zmoknuté kura. Potrebujem natočiť a vyfúkať. A ty teraz nemôžeš takto vyzerať, čo? Jasné, veď my sme skoro ako rodina, nie? Čo ja by som pre teba neurobila? A povedz mi, aký je to pocit? Čo? Sa ti musel úplne zmeniť život, nie? Ja neviem, o čom hovoríš, ja stále žijem rovnako. Však to je rozumné, netreba sa z toho hneď zblázniť. A čo? Povedz mi, už ste aj uvažovali nad tým, že čo budete robiť s toľkými peniazmi? S akými peniazmi? Ako ja chápem, je to citlivá téma, ale u mňa je to ako v hrobe, veď ma poznáš, nie? Ale ja fakt neviem, o čom hovoríš. No, tvoj muž vyhral ten jackpot. Čo? No, tých 10 miliónov eur. Ja ho zabijem a mne nič nepovedal. No tak čau, no. Aha, to je Šuman. Hej! Hen, jak sa predvádza. Pekné fáro. No? Musel stať balík, čo? No, to veru, áno. Ja len skúšam brzdy. Ja viem. Mlčím ako hrob. Čo takto nás niekedy pozvať na pivko? Oslaviť to, čo? Však, niekedy pozvem. Počul som, že idete na dovču. No. Žena už roky sníva o mori. Tak som našetril. Na Turecko. Teraz nemusíš šetriť. Ale musím. Inak sa všetko rozkotúľa. Rozumieš, ťažko zarobené prachy. Čo? Nič, jasné. No, tak čau. Ja idem. Čau. Jak sa bojí o tie prachy? O co? No? A keby si vyhral ty, kúpil by si mi ten nový mobil? O, zlato. Aj dva.